No, Sonička je človek s veľkým Č. Priateľská, láskavá, vnímavá, napomáhajúca všetkým, zorganizovaná a veľa prídavných mien, ktoré by sa ani nezmestili do tejto nahrávky. Prázdna, dobroprajná a vždycky napomocná. Veľmi empatická, milujúca, oddaná, múdra, vtipná, niekedy trochu prchká a niekedy možno ide za svojím cieľom aj cez mŕtvoly. Najkrajšie a zároveň asi aj taký najvtipnejší zážitok je, keď v polovici 90. rokov sme sa vybrali na starej Škodovke do Košíc, ktorá bohužiaľ mala na to iný názor. Nechala nás niekde pod Tatrami a ma vďaka svojej ukecanosti dokázala vybaviť nielen privolanie pomoci, ale aj tá policajti nás zaviezli na železničnú stanicu v Liptovskom Mikuláši, kde sme mali ísť ďalej do Košíc, no ale až tam potom v veľkom zhone, keď sme sedeli vo vlaku viac menej, tak sme zistili, že som sa zabudol prezúť a išiel som aj v papučkách. Tak, sestrička moja, ja ti prajem také klišé možno, ale zdravie, aj to duševné zdravie, pretože hlavne po svojej práci ho veľmi potrebuješ, výdrž a proste nech ťa nikdy neopúšťa tá motivácia, tá snaha, to všetko, čo robíš pre deti, čo robíš pre dospelých, čo robíš pre nás všetkých. Ja ti v tom držím palce a proste prajem ti len to najlepšie.